Čaute. Pre našu 123 členov rodinu sa snažíme robiť maximum. Záleží nám na vašej spätnej väzbe, ktorou aj vy pomáhate zlepšovať naše pracovné prostredie. A preto aj vďaka vám sa nám podarilo dosiahnuť toto. Dostatočný počet uniforiem a mikín pre každého je u nás samozrejmosťou. Ale ak by ti však len predsa bolo málo, ozvi sa a objednáme ti ďalšie. Tvoje veci máš u nás v bezpečí, hneď na teba čaká prázdna skrinka. Daj nám ešte chvíľu, pribudne aj nová chladnička a nový odkladací priestor. Tvoj žalúdok nenecháme nikdy prázdny. Niečo po zub je k dispozícii každý deň. Aktuálne informácie o dianí, mzdových predpisov či pracovnom poriadku vždy nájdeš nad počítačom. Takže vieš byť stále v obraze. Výplata je vždy na čas. Vždy. Všímame si všetko, čo dá zo seba naviac a patrične sa to snažíme oceniť. Pravidelne vyhodnocujeme rekordy a nešetríme ani na odmenách. Tak sa. Niektoré veci však nevieme ovplyvniť. A to napríklad, keď si stroj povie, že sa mu už nechce. Jeho opravu však zabezpečujeme čo najskôr, ako sa dá. Verím, že toto ti vykompenzujeme na letnej a zimnej party, na ktorej to vieme. Veď ty dobre vieš. Poriadne roztočiť. V prvom rade sa vám, priateľa, chceme poďakovať a veríme, Že sa nám i naďalej bude dariť zlepšovať vašu spokojnosť.